Vítam ťa pri ďalšej epizóde na slovíčko. A dnes som sa rozhodla, dokonca som zmenila na poslednú chvíľu tému, pretože som sa rozhodla ti pozdieľať ešte niečo veľmi zaujímavé, čo mi prišlo v auguste. Určite vieš, pretože som to viackrát zdieľala, že energia augusta je taká zvláštna, pretože august to je vlastne číslo 8. Je to, keď to položíš, tak je to nekonečno. A je to jediné číslo, ktoré nemá v sebe ani začiatok, ani koniec. Čiže je to vlastne taký ako keby cyklus. Je to taký nejaký kolobeh. A ono sa totižto v tomto čase, tej osmičky, často deje, že sa nám môžu vrácať staré pocity, možno aj podobné situácie, alebo aj dokonca ľudia. Ľudia z našej minulosti, buď sa nám ozvú, alebo ich stretneme a podobne. Určite to nie je preto, aby sme sa trápili, alebo aby nás to nejako mučilo, ale je to práve preto, aby sme uzreli pravdu. Aby sme sa pozreli na to, čo ešte nemáme spracované, čo sme ešte možno na nejakej úrovni neprijali a čo potrebuje byť videné a prepustené. Aby sme jednoducho mohli kráčať ďalej zase o niečo ľahšie, slobodnejšie, otvorenejšie. A ono takou zvláštnou zhodou náhod sa to začalo diať aj mne. A preto som sa rozhodla, že vám túto tému pozdieľam, pretože možno sa v tom nájdeš aj ty, možno si niečo podobné zažila v auguste aj ty. A chcem ti pozdieľať jeden príbeh, ktorý sa mi vlastne ukázal znova v tomto čase. A možno vieš, možno nie. Nechcem to úplne nejako rozvíjať do detailov, ale pred 18 rokmi som prežila jednu noc, kedy som sa vlastne znova narodila. Len v krátkosti, vtedajší môj partner, muž, ktorého som si myslela, že ho milujem, ma vlastne napadol takým spôsobom, že som skončila v nemocnici. A ja som to nikdy nebrala ako nejaký trest alebo niečo podobné, ale v podstate som to brala ako dar. Za prvé, to, že som sa druhýkrát narodila, je teda veľký dar. A zároveň som to brala ako dar svojho znovu zrodenia v tom zmysle, že som si konečne uvedomila, čo už ja nikdy tolerovať nebudem, čo nechcem, kde je moja hodnota. Pretože som sa naozaj zrodila do svojej vnútornej sily. Samozrejme, to bola cesta, nebola to jednoduchá cesta. Ale potrebovala som si uvedomiť, že moja hodnota je oveľa viac ako zažívať bolesť. A že nie som vlastne na tomto svete len tak pre nič za nič. A nie som tu preto, aby som sa nechala ničiť, pretože samozrejme som sa ničila aj ja sama tým, že som v tom zostávala. Čiže keď si zrazu uvedomíš, že sa môžeš oprieť jedine o seba v prvom rade o seba. Samozrejme boli okolo mňa aj ľudia, o ktorých som sa mohla oprieť, ale to, čo bolo pre mňa kľúčové a dôležité, bolo to nájsť tú vlastnú silu. A to neznamená, že jednoducho mávneš nad tým rukou a už to máš vybavené, hej. Ale zaujímavé, čo ja vnímam v tomto celom, je to, že ja každý rok na ten dátum zabudnem. A nie, že by som chcela. Proste jednoducho často si uvedomím, že je ten deň, alebo proste, že dnes bol ten deň, tým, že vnímam svoje telo, vnímam svoj vnútorný nepokoj, vnímam, čo sa vo mne deje. A väčšinou až keď sa samozrejme v tom bežnom chode bežného dňa
zastaví človek večer, tak a možno si máte aj vy taký návyk, že si viete prebehnúť ten deň, možno sa zastaviť v určitých momentoch, zvedomiť si, čo som mohla urobiť lepšie, čo sa mi podarilo, poďakovať a tak ďalej. Tak ja som si uvedomila, že vlastne, že keď zvláštne veci sa mi diali v ten deň a nevedela som prečo a hlavne zvláštne pocity. A ono sa mi už v podstate aj asi dve noci predtým snívali zvláštne sny. Ja som človek, ktorý málo sníva, alebo lepšie povedať málo, kedy si pamätá sny, pretože mávam veľmi hlboký spánok tým, že nepotrebujem nejako extra veľa spať, tak o to intenzívnejší ten spánok je. Takže ja si často tie sny extra nepamätám, ale tieto som zavnímala. Ale nemala som to nejako proste čas riešiť. Chápeme proste prázdniny, 3 deti doma a tak ďalej. Takže v podstate nemala som nejaký extra priestor analyzovať sny a keď sa k tomu nevrátite hneď, tak aj zabudnete. Takže mne vlastne až po tom dni prišlo, že Ježiš Mária, vlastne veď dnes bol ten deň. Čiže je zaujímavé, že vlastne my si to na tej vedomej úrovni už ani nepamätáme, alebo možno nechceme pamätať, ale to naše telo si to v sebe nesie stále a pripomína sa. A zaujímavé, že ja som v ten deň stretla dokonca svoju prvú lásku, čo bolo akože pre mňa úplne, že ešte si hovorím, že wow, že ako vôbec som si to nepospájala nejakým spôsobom, až keď som teda samozrejme takto večer sedela a zvedomila si, že vlastne teda aký deň bol, čo sa to vo mne dialo, čo to vo mne spúšťalo a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne som si spomenula na to, že som stretla tú prvú lásku. A že vlastne to také zaujímavá synchronicita, alebo ako by som to nazvala, že vlastne práve v ten deň mi prišiel do cesty tento človek a vtedy mi to vlastne tak došlo, že možno prečo, čo mi to chce ukázať, že čo tam, aký odkaz v tom si mám nájsť. A uvedomila som si, že to možno nebola vôbec náhoda. A že mi vlastne ten môj život ukázal taký pomyselný mostík. Mostík medzi tým dievčaťom, ktoré kedysi verilo na tú absolútne čistú lásku a medzi ženou, ktorá si prežila nejakú veľkú bolesť, ktorá sa možno zrodila znova, či už fyzicky, ale aj teda duševne. A že vlastne, ako keby mi ten život ukazoval, že nejakú ďalšiu vrstvu toho celého, že už nemusím byť len tá, čo možno prežila niečo také náročné, aj keď ja teda osobne cítim v sebe, že to mám upratané, ale aby som možno sa pozrela aj na tú časť seba, na tú ešte takú tú čistú, ktorá ešte nebola ako keby možno poboskaná tou nejakou bolesťou alebo takým tým, ako by som to nazvala, proste tými možno životnými fackami, ale tá, ktorá ešte bola tá možno aj naivná, alebo jednoducho verila v tú čistú lásku. A že práve to je nejaká časť mňa, ktorú ešte potrebujem k sebe pozvať. Že bez toho vlastne nemôžem byť ešte stále ako keby celistvá. A možno aj ty máš v sebe nejakú spomienku na nejaké obdobie, ktoré keď si jednoducho aj ty mala to svoje srdce otvorené do Korán, keď si verila v tú čistú lásku, keď si jednoducho dôverovala tomu životu, všetkému. A možno si spomeň, že ako si sa vtedy cítila. Aké to bolo. Kde jednoducho neriešiš veci hlavou, ale jednoducho ich iba cítiš. A teraz si možno predstav, že čo by sa stalo, keby si túto časť seba zobrala naspäť.
A nie preto, aby si teraz akože proste prechádzala tým životom v nejakej naivite. Ale aby si mohla konečne zhodiť to brnenie. Ten múr, ktorý si okolo seba vystavala. Aby si prežila. Aby si ten múrik tehličku po tehličke mohla dávať dole. Pretože áno, nás ten múr chránil. Hej? Ale zároveň nám to vlastne bráni v tom, aby sme mohli naplno príjmať. Aby sme mohli naplno cítiť. Aby sme mohli naplno prežiť lásku, život. Prijímať lásku od tých našich blízkych, ktorí nám ju možno dávajú a my ju nevnímame, pretože ju nedokážeme prijať, lebo sa jej bojíme. Lebo by sme mohli byť zranené. Opäť. A to je to, čo možno nám to chce pripomenúť, táto naša čistá láska, ktorú sme kedysi cítili bez tých obáv, bez tých strachov, s tým otvoreným srdcom. A keď si dovolíme zložiť to brnenie, tak zrazu môžeme znovu ešte viac milovať. Môžeme ešte viac dôverovať. A najmä zažívať oveľa viac krásy, oveľa viac farieb, príchutí tej šťavy životnej. A ja som si aj uvedomila, že vlastne ten deň naozaj nebol len o tej sile, ale aj o tom návrate k tej čistote. Že ak mám byť naozaj celistvá, tak nestačí byť len tou, ktorá to dala, ktorá to prežila, ktorá sa možno obránila, ktorá našla v sebe tú silu. Ale potrebujeme si vziať späť aj tú časť, ktorá dokáže otvoriť to srdce. Ktorá verí a nebojí sa znova milovať. Pretože jedine tak sa stávame celistvými. Až vtedy sa môže to naše srdce otvoriť do Korán. A práve vtedy sa začnú diať najväčšie veci. A ja si uvedomím, že keby som možno kedysi nezvládla to svoje druhé narodenie a keby som po častiach postupne, krok za krokom, nezačala skladať to svoje brnenie, alebo teda môžeme si to predstaviť ako ten múrik, kde tehličku po tehličke dávame dole, tak by som sa asi nikdy neotvorila láske. A možno by som dnes nebola tam, kde som, v tejto mojej bubline rodinnej. A pre mňa je to dôkaz toho, že aj z tej najväčšej bolesti môže vzniknúť úplne nový príbeh. A že vždy, keď sa rozhodneme otvoriť to svoje srdce, tak môžeme získať o mnoho viac, ako si len vieme predstaviť. A ja sa ťa aj spýtam, moje klasické otázky. Čo je tvoje brnenie? Čo je to, čo chráni teba? Ale zároveň ti bráni prežívať lásku naplno. Kde si dovolila vlastne tej bolesti, aby ti zavrela srdce? A potom sa spýtaj samej seba, či si možno pripravená už začať skladať ten múrik alebo to brnenie, dovoliť si znova príjmať lásku, život, šťavu, seba samú. To je to, čo mi vlastne
tento august priniesol jedno z týchto uvedomení, aj keď tých uvedomení bolo oveľa viac. Ale postupne vám ich budem samozrejme zdieľať. Ale ja verím, že toto uvedomenie nie je iba pre mňa. Ale že si ho možno aj ty dnes mala počuť. Že nemusíš byť len tá, ktorá prežila niečo náročné. Ale že môžeš byť aj tá, ktorá znova otvorí to srdce. Ktorá začne odhádzovať to brnenie a dovolí si znova cítiť a milovať. Pretože jedine tak sa môžeš stať tou celistvou. A pokiaľ cítiš, že si pripravená a že chceš rozbiť tie staré reťaze, zhodiť konečne to brnenie, pozhadzovať tie masky, možno tej ľadovej kráľovnej, tej pani nedostupnej, tej, čo síce všetkým vyhovie, ale vo vnútri ju to zožiera. No tých masiek je samozrejme viac. Tak pokiaľ si rozhodnutá pevne v sebe, že áno, ja chcem. Ja už nechcem žiť iba svojou minulosťou. Ak sa cítiš možno zviazaná tými starými bolestiami, tak presne pre teba som pripravila tréning Rozbij reťaze minulosti. Je to môj naozaj najsilnejší tréning, kde pochopíš, čo ťa zväzuje. A už len tým zvedomením sa mnoho vecí v tebe pohne a zároveň sa v ňom naučíš, ako to môžeš pustiť, ako s tým pracovať. Aby si sa možno mohla zrodiť druhýkrát, ale tentokrát už nie cez tú bolesť, ale cez tvoje vedomé rozhodnutie. A ja ti želám, aby si mala odvahu spojiť svoju silu s čistou láskou, ktorá v tebe stále je, pretože naša najväčšia sila je v našej jemnosti. A ukázať zraniteľnosť neznamená, že zomrieme. Znamená to, že sme ľudia, že si človek, že si žena. Pretože jedine tak sa môžeš stať celistvou. Pokiaľ ťa tréning volá, tak si nájdeš odkaz pod týmto audiom a ja sa budem na teba určite tešiť. A budem sa tešiť na teba aj v ďalšej epizóde, ktorú mám pre teba už pripravenú a bude to určite veľmi zaujímavá téma. Takže budem veľmi rada, keď mi pozdieľaš možno aj, čo ti táto epizóda dala, či ti tam niečo cinklo a budem sa tešiť na budúce. Krásny deň.